Čo je HDP? HDP je skratka pre hrubý domáci produkt a je to súčet všetkých tovarov a služieb, ktoré vyprodukuje jedna ekonomika, jedna krajina za jeden celý rok. Slovenské HDP je približne 70 miliard eur ročne. Oproti tomu je, povedzme, nemecké HDP na úrovni 2500 miliard eur ročne. Toto je celkom dobrá predstava, o koľkokrát je nemecká ekonomika väčšia ako tá slovenská. Čiže hrubý domáci produkt je súčet všetkých produktov a služieb, ktoré vyprodukuje behom jedného roka ekonomika danej krajiny.